Čaute decká, určite ste sa už zamýšľali nad tým, že akú Primalovú bundu si máte vybrať, keď je kosa v horách, v meste alebo niekde inde v outdoore. A práve preto sme my z Tiger.sk vybrali 3 odvážlivcov, ktorí veria v svoje produkty a boli ochotní s nami vstúpiť do porovnávacieho testu týchto Primalových bund. Tento porovnávací test sme si rozdelili do 2 videí. Prvé sa bude odohrávať v indoore, kde budeme rozoberať parametre všetkých 3 bund. A druhé sa bude odohrávať v outdoore, kde budeme tieto bundy prakticky testovať. Zajo Narvik, Karpos Life a Ferrino Viedma. Bunda Karpos Life používa ako vrchný materiál kašel s DVR úpravou, čo ju činí neprefúkavou a vodeodolnou. Karpos sa rozhodol použiť ako izoláciu výplň Primalov Silver Active s rôznym rozložením naprieč bundou. Jej priedišnosť je ovšem zvýšená promile vlny zateplenia v bunde a samozrejme strečovým materiálom Thermofleece pozdĺž bokov. Ako zipsy použili tie od IKK firmy. Bunda ďalej disponuje 2 vreckami po bokoch. Kapusne má spredu elastický límec aj bez ďalšieho iného sťahovania. Strih je viacej atletický a dosť priľnavý. Bunda váži cca 400 gramov. Zajo Narvik používa ako vrchný materiál 100% nylon s ripstovou úpravou. Vďaka týmto modifikáciám je Narvik vodeodolná a vetrovzdorná. Ako izolačnú výplň používa Narvik Primaloft Eco Black vlákno z recyklovaných plastov, čím Zajo apeluje na ekologickosť tejto bundy. V prípade Narviku uvádza výrobca priedišnosť 12 000 gramov na m2 za 24 hodín. Ani táto bunda však neopustila líniu IKK zipsov a ako jediná z týchto bund používa obojsmerný centrálny zips. Bunda má 2 bočné vrecká a 1 náprsné vrecko, kde si môžete dať kľúče od auta, doklady, prípadne inú drobnosť. Kapusňu má sťahovaciu, strih tejto bundy je o niečo voľnejší, aj keď sa dá stále dobre stiahnuť na páse. Bunda váži cca 487 gramov. Ferrino Viedma používa ako vrchný materiál Highlab Superlight, vďaka čomu ostáva vodoodpúdivá a vetrovzdorná. Ripstop ostáva ako súčasť povrchu tejto bundy. Ferrino použilo v bunde Viedma Primaloft Gold výplň, ktorá je spomedzi Primaloft výplny najefektívnejšia z baliteľnosti, vodoodpúdivosti a jemnosti vlákna. Predišnosť tejto bundy môžeme odvodiť len z materiálu Highlab Superlight a kombinácie s Primaloft Gold výplňou. Bunda Viedma pokračuje v trende svojich predchodcov a používa IKK zipsy. Disponuje centrálnym zipsom, 2 bočnými vreckami, 1 náprsným vreckom a 2 vnútornými vreckami na odloženie rukavíc, čiapky alebo inej veci, ktorú treba mať po ruke. Kapucňa má sťahovaciu gumičku, rovnako ju má aj pás po oboch stranách. Jej váha je cca 540 gramov. Ak aj vy chcete predísť veľkej testovačke asociácii profesionálnych outdoor testerov, sledujte radšej aj naďalej nás a už o týždeň 16.2.2017 bude druhé video priamo z terénu hovoriť o tom, ako sa bundám skutočne darilo. Takže sledujte nás cez hashtag test Primaloftiek na Facebooku, prípadne na Instagrame. Čauko.